Úrovňa Presence uvádza Elisina pomsta 2. Elis je späť. V hlavných úlohách Eli. Nemôžem uveriť, že už prišiel rok od toho strašného dňa. Ani ja, keď si pomyslím, že na ich miesto sme mohli byť my, behá mi z toho mraz po chrbte. Čo ti je? Nič, ideme preč.
Michael? Michael, myslím, že Elif bola v mojom dome. Čo? Určite sa ti to len stalo. Viem, že tu bola, cítila som ju. Prestaň takto hovoriť, Stacy. Veď Elif je mŕtva, tá nočná mora skončila. Ale Michael, ja mám strach. Neboj, už sa to skončilo. Tak dobre. Tak dobre, zavolaj mi kedy a kde. Pá, musím končiť. Maj sa. Prepáč za zdržanie. Nevadí, no čo, ako sa máš? Celkom fajn, ty sa pochváľ. Mám sa dobre. Máš niekoho? Teraz chodím s Jackom. Veď si chodila s Johnny? No veď aj s ním chodím. Ty si ale číslo. Tak čo, Stacy? Ešte stále mávaš tie nočné mory s Elif? Občas ich mávam. A vždy mi hovorí to isté, že sa vráti. Niekedy mám pocit, že je stále medzi nami. Prestaň takto hovoriť. Veď mŕtvi sú mŕtvi. Ale niekedy si myslím, že... Stacy, čo ti je? Práve som ju zadrela. A kde? Prestaň ma strašiť. Nie, Michael, vážne som ju tam videla. Ale prestaň, nikto tam nie je. Prečo mi nedá pokoj, čo odo mňa chce? Musím ti povedať pravdu. Prepáč, že som ti to nepovedal skôr. Ale aj ja som ju videl. Nechcel som ťa ešte viac strašiť. No vidíš, niečo sa tu deje. A čo? Niečo zlé. Eli sa nám chce pomstiť. Za to, že sme ju zabili. Prestaň takto rozprávať. My sme sa bránili. Zaslúžila si to. Vyšeňme ju z našich myšlienok. Raz a navždy. Tak dobre, pokúsim sa na to zabudnúť. Daj mi tému. Tak dobre. Na druhý týždeň sa priprav. Prečo? No, mám národky. Prepáč, úplne som ho tu zabudla. To nevadí. Nič sa nestane. Aspoň prídem na iné myšlienky. Poď sem. Jaká? Predstavíš nás? Prepáč. Michael, Johnny Michael. Čau. Prečo mi nedáš mobil ani odpovedať na e-maily? Ale vieš, že by som ťa nikdy nesklamala. Si moja jediná láska. Dovolíš nám opäť prijať? A kde je Jack? Ten ju naradí až o týždeň. Chápeš. Kto je to? Cindy, Elizina sestra. Elvis je mŕtva. Kvôli vám dvom. A vy sa tu zabávate, ako keby sa nič nestalo. Ale Cindy,
Od toho dňa už prešlo veľa času. Musíme sa s tým zmieriť. To, čo tu predvádzaš, ju späť nevráti. Vy ste všetkému na vine. Kvôli látne, Alice mŕtva, lebo vy ste ju zabili. Neboj si, všetko bude v poriadku. Pusti ma! Dajte pázový bež, ktorý by si zabila Alice. Ty vrahina! Stacy, predsa si s ňou nenecháme pokaziť tento deň. Máš pravdu, je to tvoj deň. Už som si myslela, že neprídeš. Veď si mi zavolala, tak som tu. No tak povedz, čo máš nové? Nič také. Chcem si zajsť niekde na dovolenku, na pár dní, oddychnúť si od toho všetkého. A kde chceš ísť? Niekde pri vode, lebo je horúco. Čo som to chcela? Áno. Hľadala som na internete niečo o posmrtnom živote a našla som adresu jednej veštice, ktorá by nám mohla pomôcť. Zaoberá sa tým. Môžeme k nej zajsť. Nemyslím si, že nám pomôže. Týmto ľuďom sa nedá veriť. A okrem toho Elzy len zlá spomienka, na ktorú musíme zabúdať. Ja si myslím, že by nám mohla pomôcť. Ale keď nechceš... Čo ti je? Mám taký zvláštny pocit. Stacy! Čo ti je, Stacy? Stacy! Čo to bolo? Stacy! Stacy, nie! Tak to už zašlo priďaleko. Musíme zajsť k tej veštici. Tak toto ďalej pokračovať nemôže. Dobrý deň, ste Konstanc? Správne, Michael a Stacy. Posaďte sa, prosím vás. Ako vám môžem pomôcť? Sme tu kvôli jednej žene, ktorá je už mŕtva. Stále sa nám zjavuje a v zápätí zmizne. Volala sa Alice a tie nočné mory. Niekedy si myslím, že sú skutočné. Urobili ste dobre, že ste za mnou prišli. Čo to je? To je môj mobil. Prosím? Áno. Na druhý mesiac by ste mali prísť k peniazom. Áno. Dovidenia. Tak, kde sme to prestali? Aha, už viem. Povieme si o mojej odmene. Nie, až po seanse. Tak dobre. Teraz vám poviem, ako bude prebiehať táto seansa. Ja budem médium, ktoré spojí náš svet s tým svetom osmy. V momente, keď do mňa vstúpi duša zo smole Alice, máte len pár, ale ozaj pár minút, aby ste sa jej spýtali, na čo chcete. Nechcem riskovať, že Alice zatratí moju dušu. Niekedy stačí aj minúta, aby bolo neskoro. Možno vám dá odpoveď, možno nie. Ale dúfam, že áno. Rozumeli ste? Tak urobíme to takto. Podajte mi ruky. Zatvorte oči. A trikrát za sebou
smutné ime. Ellis. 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 Stacy, rob niečo. Čo tam ste žili? Chcem pomstu. Tak čo? Odpovedala vám na otázku, ako ste chceli? Áno, áno, poďme. Počkajte! Počkajte! Však vy ešte prídete, nebojte sa. Prídete. Počul si ju, ona sa vráti, aby dovršila svoju pomstu. Ale Stacy je mŕtva. Nemôže vstúpiť do nášho sveta. Mŕtvi nám nemôžu fyzicky ubližiť. Ale ty si ju nepočul, ona sa môže vrátiť v tele niekoho iného. A keď v ňom zotrvá viac, než je treba, tak zomrie. No áno, to vravela Constance. Ach, Eli, prečo ťa mám stále v hlave? Ellis? Michael! Pomôž mi! Čo je tu s tebou? Ellis, nie! Ahoj, Stacy. Ako si žije svoj život? Zatiaľ čo ja hynem pod zem. Kvôli tebe. Ja a Michael sme sa len bránili, to ty sa nás chcela zabiť. Uvidíme, ako sa budeš braniť teraz. Vychutnám si svoju pomstu, hoci je so za mnou. To bol len sen.
na pokoj. Ja som ťa nechcel zabiť. Kostej si. Nechaj ma na pokoji. Michael. Čo do mňa chceš, Alice? Správne, som to ja. Alice. Čo chceš? Veď už to vieš. Je to sen. Chcem pomstu. Ahoj, Michael, sadni si. Vieš, čo je nové? Cindy je v blázinci. Mal si s ňou pravdu. Čo ti je? Ako sa nezbavíme. Čo? O čom to hovoríš? Musíme ju zastaviť. Skôr ako nás zničí. To hovoríš o Alice? Áno. Áno, Alice. Tá mrcha. Tá potora sa nezastaví pre ničím. Až pokým nedosiahne to, čo chce. Pozri. Čo budeme robiť? Musí nám niekto pomôcť. Ale kto? Konstanc. Kto? No to je veštica, o ktorej sme boli. No jasné, prečo ma to skôr nenapadlo? Ona už určite bude vedieť, ako ju zastaviť. Musíme ju navštíviť. Čo najskôr. Deň, Konstanc. Ako sa máte? Dosť už bolo zdvorilosti. Prejdem rovno k veci. Alice nás chce zabiť. Chceme ju zastaviť. Ale nevieme ako.
Musíte nám pomôcť, už nevieme ako ďalej. Michael a Stacy, takže predsa ste sa vrátili. Tak je tu jedno riešenie. Ako by ste sa mohli zbaviť Alice. A to navždy. Ale aké? Povedzte nám to. Koľko chcete? Nie, ja za rády peniaze neberiem. Len za služby, ktoré poskytujem ako médium. No tak nám to už povedzte. Dobre. Posaďte sa, prosím. Musíte teraz robiť to, čo vám poviem. Takže podľa Konstanc na nejakom odľahlom mieste máme urobiť kruh zo soli, potom do kruhu nalákať Alice na jej obľúbenú vec a do kruhu naliať túto svetenú vodu, ktorú nám dala. Áno, poznám perfektné miesto, kde to urobí. Na čo ju vlastne nalákame? Čo mala Alice rada? Bez toho by sa nepohla ani minútu. To mám. Tie tabletky. No jasne, vždy mala nejaké tabletky po ruke. Tak, kruh máme a odľahlé miesto tiež. A aj vec, na ktorú ju priláka. Ale ako? Alice, pozri, čo mám. Tvoje obľúbené. Je to hlúpe. A čo tak, ako to urobila Konstanc? Povieme jej meno 3-krát za sebou a možno, že ju tým prilákame. Ahoj, Stacy. Michael, sústreď sa. Michael, ten tu nie je. Alice? Správne. Prišla som tu dokončiť jednu prácičku, Stacy. Svoju pomstu. Nie, Alice, to predsa nemôžeš. Veď si mŕtvá. Áno, som. Vďaka tebe. Ale Michael mi požičil svoje telo. Takže zabijem 2 muchy jednou ranou. Michael, nie, braň sa, veď ťa môže zabiť. Premož ju. Už je neskoro, Stacy. Týmto divadlom ste ma chceli zastaviť? Nebuďte smiešní! Čo hovoríš na toto? Alice! To skôr ubližuješ Michaelovi, než mne. Pomsta!
Rozdržanie. Nevadí. Nevadí, no čo ako... Tak čo, Eli? Tak čo, Stacy? Ešte stále? Tak čo, Stacy? Ešte stále? Tak čo, Stacy? Ešte stále máš tie nočné moritvy? Giant, look. Nemôžem si pomôcť. Kamery na picture kody, raz, dva. Taký palepec vysaril. Takže podľa Konstant na nejakom odľahlom mieste. Dader. Nepredstavíš nás? Prepáč, jasne, toto je Johnny, môj priateľ, a toto je Marek. No. Predstavíš nás? Prepáč, jasne, takže Michael toto... Prepáč, minútku. Zavolám. Áno. Áno, Elis. Mám také tam. Dýchami. Od 3 vidíš. Áno. Dader. Už zabúva sa. Má, aspoň buďte rád. 3. Nemôžem uveriť, že už prešiel rok. Neverím. 3, no. Ty ma čaká dá. Čo ti je? Nič, ideme preč. Maret. Znovu to dám. Michael! Chutnal si svoju pomstu, aj keď zo záhrobe. Ako sa budeš braniť teraz? Vychutnám si svoju pomstu, aj hoci zo záhrobie. To bolo ešte. And you felt like a jealous. Dotka. To sú... Ale Stacy. Pick to now. Ako by ste sa mohli zbaviť, Elis? Ale navždy. Pick kamery na dik raz, dva. Určite sa ti to len stalo. Stacy, čo je Stacy? Už som si myslela, že neprídeš. Nikto
neprídu. Som si myslela, že nepríde. Som si myslela, že neprídeš. Ale som to. Je čo?